čo by sme potrebovali určite, a ja by som privítala, je ohnisko. Dôležitá je hĺbka, aby sa dalo na to ohnisko sadnúť. Určite sa zbaviť tejto slivky a miesto nej dať nejakú marhulu. Jupi! A našou takou najboľavejšou časťou je ten priestor pod marhulou a pod orechom. Teraz sme v tej strednej časti. Áno, tú, ktorú ste kreslili, ale nerobili. Tak to bolo úplne jasné, drsné a pravdivé. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.